Tlačiarne prinášajú nový rozmer do sveta dizajnu a dekorácií a náš elegantný svietnik je toho dôkazom. Tento unikátny svietnik je vytlačený na 3D tlačiarni a predstavuje kombináciu moderných technológií a estetického dizajnu. Svietnik je čiernej farby s kontrastnými bielými mrežami, čo vytvára sofistikovaný a štýlový vzhľad, ktorý sa hodí do akéhokoľvek interiéru. Je navrhnutý tak, aby jeho vrch bolo možné ľahko otvoriť, čo umožňuje jednoduché vloženie večnej sviečky. Táto sviečka, ktorá je súčasťou balenia, poskytuje jemné a príjemné svetlo, ktoré dokáže vytvoriť útulnú atmosféru vo vašom domove. Každý svietnik je vytlačený s vysokou presnosťou, čo zaručuje jeho kvalitu a trvanlivosť. Použitý materiál je ľahký, ale zároveň pevný, čo zabezpečuje bezpečnosť a dlhú životnosť výrobku. Tento 3D tlačený svietnik je viac než len dekoratívny predmet. Je to kus moderného umenia, ktorý prinesie do vášho domova teplo a eleganciu. Nech už ho umiestnite na stôl, poličku alebo do okna, jeho unikátny dizajn a večná sviečka vám pomôžu vytvoriť príjemnú a pokojne osvetlenú atmosféru. Objavte čaro moderných technológií spojené s nadčasovou krásou našich výrobkov. Tento svietnik je perfektným darčekom pre vás alebo vašich blízkych, ktorí ocenia kvalitu a inovatívny dizajn.